The flames burn up and on the mountainside. Danicka, tento už je moc starý. Je to na okulia, rozčíta, preda nieco nie je nikto starý. Čím starší, tým laký. Rajcovnejší, nie Danicka? Počuaj, ale neviem, nejak sa netváriš, že hej, Danicka, mala by si si trošku rozšíriť škálu, vieš, keď ten školník nevyšiel, ale tento by určite zabral, podľa mňa. No ja sa, tento je dobrý, nie? Ten je sympatický. Počuaj ma, tak ti spravím aj svadobné memečko, nie? To je svadobný. Dajte mi pokoj. Miro, počúvaj, trošku by si je mal dohovoriť, lebo takých pekných školníkov sme vybrali, ani jedného nechce. Pozri sa, tento, svadba, tento alebo no? Tento? Ktorého by si Ježiš, serte na to. Tak si trochu vymýšľala, no čo? Trochu? Však môj foter kvôli neskoro prišiel o miesto. Presne, čo sa hráš na charakter, zaslúži si pomstu! Wow, to je super pomsta, že googlite starčekov. Wow, fakt, pomsta jak víno, chalani, super. Chlapci. Poď na geriatrívaj, ty. Čo? Urobil som niečo zlé? Veď si ju videla. Je úplne v prdeli. A nepotrebuje ešte toto k tomu. Keď myslíš. Dobre, nerežme to. Chcel som, či by si mi nepomohla s týmto. Chcem to nejak dokončiť. Čajšie. Počuj ma. S tou pomstou tu vôbec nie je zlý nápad. Ideš s nami do toho? Jasné.